Pred pár dňami boli sprístupnené nové výbehy pre psov. Kde konkrétne? Jeden výbeh sa nachádza na Sladkovičovej ulici pri Hronstave. Využili sme v ňom zdemontované detské herné prvky z detského ihriska Vetrík, ktoré sme opravili a prispôsobili psíkom. Nájdete tu kladinu, skokové prekážky, slalom, kruh a tunel. Prostriedky na tento projekt boli čerpané z mestského rozpočtu. Navrhovateľom tohto projektu bol primátor mesta Žiar nad Hronom Peter Antal a aj ja. Kto realizoval tento projekt? Opletenie nám realizovala Žiarska komunálna spoločnosť a prvky technické služby SRO. Druhý výbeh sa nachádza na Hviezdoslavovej ulici. Súčasťou tohto výbehu je i Agility Park. V parku pre psov nájdete pevné tunely, skokové prekážky, múr či slalom. K čomu slúžia tieto agility prvky? Agility prvky slúžia na cvičenie a tréning štvornohých miláčikov. Do Agility Parku som vybrala najobľúbenejšie a najpoužívanejšie prvky pre psíkov. V obidvoch výbehoch sú lavičky a špeciálne tzv. Ocikávacie stĺpiky slúžiace na močenie psov. Tieto ocikávacie stĺpiky slúžia vlastne na to, aby majiteľ štvornohého miláčika naučil svojho psíka vykonávať túto potrebu. Stĺpy, ktoré sú za nami, ktoré sú ako, aby sa tam si naučili močiť, aby nemočili kajetaje po tráve, je to super vec. Niektoré si už zvykli na to, niektoré nie, no je to otázka času. Určite, ešte to nebolo ani poriadne zabetonované a už to bolo občúrané, určite obcikané, áno. Presné použitie týchto prvkov je uvedené na informačnej tabuli. Ja som veľmi rada, že urobili tento priestor pre psíkov, pretože bola tu síce tá lúka, ale tu sa dalo len behať. A takto aspoň sa im môžeme tak viac venovať, že niečo ich nové naučiť a ten čas tak ináč prejde. Sme spokojní psíčkari, konečne sa niečo také tu zrealizovalo. Psi sa majú kde voľnejšie a bezpečnejšie vyšantiť, socializovať, zvykať si na seba. Doteraz sme nemali poriadne kde chodiť, boli to voľné výbehy, neohradené, psi nám utekali občas za mačkami, no teraz momentálne urobili dva výbehy na cvičenie pre psov, na voľný výbeh pre psov, no mesto sa pochlapilo. Prvýkrát som tu, vidím to, že je to super, páči sa mi to a po niečo naučím mojho psa dobre. Zo Žiaru nad Hronom pre Stredoslovenskú televíziu Michaela Šoucová.